Milí moji pacienti s pľúcnou fibrózou, volám sa Marta Hajková, pracujem už s diagnózami, ktoré sú ochorenia pľúc a priedušiek už 43 rokov, čiže si myslím, že môžem sa vyjadriť k svojej komunikácii s vami, pacientami, ktorí ku mne prichádzate s určitým strachom, veľkým strachom z neznámej diagnózy, z neznámych príznakov, ktoré ste dovtedy nemali. A bojíte sa, chcete to držať v sebe, nechcete zaťažovať svojich príbuzných a väčšinou prichádzate neskoro. Musím povedať, že poďme sa baviť o vašom strachu. Sme tu pre vás, aby okrem toho, že budeme robiť diagnostiku a liečbu vášho ochorenia, budeme sa s vami rozprávať a poďme v ústrety tomu strachu. Nebojte sa pýtať, nebojte sa hovoriť o všetkých svojich príznakoch, o všetkých svojich strachoch, o tom, aká vás čaká budúcnosť, aká bude diagnostika a liečba. Všetko vám zodpoviem, pretože viem, že proti strachu treba bojovať. Nie sám, ale s niekým. Na to sme tu my a na to sú tu vaši rodinní príslušníci. A verte mi, tá komunikácia je absolútny základ. Hovorte s nami, nič nám nezatajujte. Nechceme to počuť od vašich rodinných príslušníkov len, ale práve od vás, aby sme skutočne vám mohli pomôcť a pochopiť a riešiť aj vaše strachy.